Čaute, ja vás vítam pri dnešnom videjku. Ahojte milí suchozemci. Toto videjko bude veľmi špeciálne. Keďže ste si mohli všimnúť, že medzi vami je veľmi veľa ukrajinských detí. Niektoré sú možno aj vašimi novými spolužiakmi. Bol by som rád, keby aj oni rozumeli mojim videám a mohli sa s vami o tom porozprávať. A na tomto videjku sú zapaté ukrajinské titulky. A taktiež sa pri niektorých slovách alebo takých frázach pozastavím a vysvetlím ich význam. Táto aktivita od Telekomu sa volá Influencery. Influencery. Slovenčina zábavnou formou. Poďme na video. Bude nás naháňať úplne jak čistý bezmozek, ty kokos. Čo je to bezmozek? Toto slovo používam dosť často. Je to človek, ktorý nemá mozog. A keď sa to spojí, je to bezmozek. S týmto hekom môžete flexiť, že máte nádhernú pleť. Flexik znamená machrovať. Poďme sa pozrieť na ďalšie slovo. Veľmi radi si mastili vrecka na úkor cudzích. Fejkovo. Ako by som mu z oka vypadla. Deti sú presne deti alebo aj tínedžeri ako vy. To, že nerozumejú po slovensky, neznamená, že sa s vami nechcú rozprávať. Buďte voči ním empatickí a pomáhajte im.